Tak ľudia, ja Zmaker, vás vítam u ďalšieho videa. Toto video je vlog, v ktorom budeme robiť pičovinky. Šlašima, ty, co se teraz požeráš na toto video, tak nezabudni, že zajtra prídem ku tebe a chytím aj tu divý do oko. Tak vieš, tak chodím po tebe, neviem, šup, šup. To je čistý mapy. Jo. Ideme vložiť tam túto stroj. No, no, to. Teraz počúvajte, vyťahnem najnebezpečnejšiu zbraň sveta. Žiadna zbraň na ňu nemá. Prichádza. Trubička jedna. Táto zbraň bola vyrobená na Slovensku. Samostatne, keď sa niekto cudzí chytí, tak vybuchne polka sveta. A ja ju môžem aj zjeť. Ja ju môžem aj jesť. Ja ju môžem zjesť. Múňo. Ale táto, keď zničí iba pol sveta, tak ktorá by zničila tú druhú polku sveta? Takže dámy a páni a dámy, tá druhá trubička tu, nech sa vidí na pódium. Ale ja som ju donutil. Vidíte, už by bolo po celom svete. Keďže príde nejaký neznámy človek a rozbije nám to, to by bola katastrofa. Ale ja ju môžeme. Ja ich normálne zjem a potom svet nemusí vybuchnúť. Som zachránil našu planétu. A ináč, keď sa bavíme o týchto trubičkách, tak stoja €11. Jeden kus. Tam sú takomto 4, a tam sú 2 takéto, tak ich tam je 8. Takéto je 2. Je to 2. No ďalšia je.
Hudba. Oni som vám chcel povedať. Nebudú, čo som chcel povedať. Aha, som chcel povedať, že keď pozeráte moje videá, mám také kvalitné a na začiatku asi vždy skoro sekajú, hoci kde v strede, hoci kde seknú. Tak si idem ja odbiehnať samú kamera šéfa. Keď prídem ráno do školy, pani učiteľka sa takto na mňa pozrie. Začína mi prvá hodina, príde pani učiteľka, potom druhá hodina, som skončil už je tam 5. Ne? Titanic fucking manka. Keď dojím túto trubičku, tak sa stane koniec videa. A to je ešte horšie ako koniec sveta. Ta trubička je už malá. Tiež za mnou komplet. To je môj kamarát. Kde ulo kvetník? A viete, teda ďalšie video si môžem natočiť. Že to spali YouTube. To sú reakcia tým PewDiePie, čo to bolo. Že, to je. No ja skutočne 4000 odberateľov. Som zle povedal, 134 miliónov odberateľov. Ziskujú PewDiePie. A viete, čo sa teraz stalo? Trubička zmysloval, tak vám môžem iba povedať posledné slova. Čaute ľudia, nezabudnite za like, odber a koment.